Zmeny poplatkov od 1. apríla 2024. Národná rada schválila zmeny zákonov o súdnych a správnych poplatkoch. Od 1. apríla 2024 sa zvyšujú okrem iného aj poplatky, ktoré sa týkajú podnikateľov. Aká je nová výška týchto poplatkov, sa dozviete v tomto videu. Pri založení živnosti treba uhradiť správny poplatok za každú živnosť, a to podľa toho, či ide o voľnú živnosť alebo remeselnú a viazanú živnosť, a tiež podľa toho, či si ju založíte osobne alebo elektronicky. Pri voľnej živnosti ste doteraz platili 5 eur, ale po novom to je už 7 eur, ak si živnosť založíte osobne na živnostenskom úrade. Za elektronické ohlásenie živnosti na stránke www.slovensko.sk sa neplatí nič a toto sa nemení. Za remeselnú alebo viazanú živnosť sa doteraz platilo 15 eur, pri elektronickom založení polovica, čiže 7,50 eur. Od 1. apríla sa tento poplatok zvýšil až na 22 eur a pri elektronickom ohlásení na remeselnej alebo viazanej živnosti 11 eur. Živnostenské oprávnenie sa vydáva nielen pri založení živnosti, ale býva potrebné aj pri založení SRO či iných právnických osôb. Cez portál firmáreň.sk si môžete založiť živnosť aj SROčku iba za 1 euro, pritom ani tu za voľné živnosti vôbec neplatíte. Link nájdete v popise tohto videa. Ak chcete začať podnikať formou SRO, tak potom, čo získate živnostenské oprávnenie, musí byť vaša spoločnosť zapísaná do obchodného registra. Za tento zápis sa do konca marca 2024 platil súdny poplatok 150 eur. Od 1. apríla je to 220 eur a ak na registráciu SRO využijete notára, poplatok je 180 eur. Poplatok za akúkoľvek zmenu v spoločnosti, napríklad názov spoločnosti, sídlo alebo iné doplnenie údajov, sa zvýšil z 33 eur na 50 eur. Pri vašej podnikateľskej činnosti sa iste viackrát stretnete s tým, že váš obchodný partner bude potrebovať aktuálny výpis z obchodného registra alebo zo živnostenského registra. Vydanie výpisu z obchodného registra môžete získať na pošte, u notára alebo priamo na súde, kde je vaša spoločnosť zapísaná. Poplatok za výpis je 6,50 eur, u notára to však môže byť aj viac, a to podľa toho, koľko strán má výpis z obchodného registra vašej firmy. Za výpis z verejnej časti živnostenského registra zaplatíte 5 eur. Vy si však môžete obstarať výpisy aj bezplatne podľa videonávodu od Firmárne. Link nájdete tiež v popise tohto videa.